Zožerem všetky kiwi, čo máme a čo. Nemáte zač. Prepáčte, ale stále mi chodia správy, takže pravdepodobne počujete nejaký čudný zvuk. Taký asi prdiaci, lebo mám tiché zvonenie, takže mi to tu vibruje. Vibruje to tu, jedna radosť. Akú farbu mám obľúbenú? Ja milujem béžovú. Ja celkovo milujem hnedú a odtiene proste hnedej od najblečej až po najtmavšiu. To znamená, toto je úplne na hovno strúhatko, všetko sa to tu zasekáva. Normálne pôjdem tam a opýtam sa ich, že či náhodou nemajú aj nejaké normálne. Takže moje nechty, odtieň bravčová šunka. Vidíte, ja som natočila jedno video, že ho dám na storky, zabudla som na to, dám zajtra. Už dneska som toľko storiek dala, že vás nechcem spamovať. No, toto je najhoršie strúhadlo, aké som mohla kúpiť. No, ale to som teda tým chcela povedať, že Patrik teda cvičí, je samostatný chlap, vie sa o seba postarať a do toho všetkého po novom, po celých nových zámkoch vysádza stromčeky. No akože reálne vážne na svoje vlastné náklady.